A dneska tu robíme znovu ďalší push na Lily. Znovu. Takže robíme tu push na Lily, lebo ja neviem, proste ak chcem pušovať dokola a dávať na YouTube. A potom, keď bude Drako, tak budem pušovať Draka. Ale zatiaľ, keď tu je Lily, z Brusunová Lily, tak si ju chcem pušovať a to nebojte sa, budem pušovať aj toho Draka, ale zatiaľ by som ju chcel pušovať. Tam neboj sa, no. Dobre, ona utiekla, no aj som predpokladal, že tam bude. OK, tak nešla mňa. Tento, to je moje, vieš, kamarát. Aj nie sme kamaráti veľmi, ale musím ťa vyhnať a musím. Stade tak, že tak. Tu bol Jean a je tu Jean. Na trojke, tak to je výborne. Keď ma pritiahne, alebo ja za ním prídem, no, tak keď on na mňa príde, tak ja ho môžem kľudne zabiť. Tralalala, takto som ho zabil celkom ľahko, ale musím si dávať pozor, lebo kľudne hoci kde to môže byť hrozba. Tá hrozba už je asi preč. A to sa so mnou stáva hrozba pre iného. Dobre, ja som čakal, že ona to je do inej strany. Počkaj, neviem, že má... Bude tak nič. Tuto si zakempím chvíľku. A potom pôjdem za ňou. No ja tu kričím teraz, lebo ja neviem, ja neviem na... Čože? Tak som to mohol netrafiť. Skoro. Ale čo som spravil, že som to netrafil? To nebolo asi ani možné, že som to netrafil. No dobre, nevadí, ale som v plusu hlavne. Kúkajte, takto to máme v klube. Máme 879 vajíčok. Som v tomto klube s jedným spoločníkom, s týmto. Takže tak. A ideme ďalej pušovať. No a ja som chcel povedať, že som v tomto klube pretože čo ja viem, že som náhodou Čech. No to nie, ja som Slovák, ale ja som tam preto, lebo proste to bola jedna kamarátka a ja som tam chcel byť. Aj tam som. Alebo kamarátka z hry. Takže tam som sa joinol. Takže tak, preto som ináč akože radšej by som sa joinol do nejakého lepšieho, ale nie je tu celkom dobré v tom klube, takže tak, no. A ideme zbierať čestky a dúfam ešte k videu, že toto video bude dobre počuť, lebo nemám rád, keď natočím video a proste hudba hrá na hlas a môj hlas nepočuť. To preto, lebo potichu za prvé rozprávam, ale za druhé si ten hlas dám na hlas. Dobre. Ty vole. 2-krát po sebe, 3-krát po sebe, 4-krát po sebe sa netrafila. To je dobré krepa. Akorálne koľko strel? 4 rany. A ona ma 4-krát netrafila na 16 ran. Mysla. Mám 4 gadžety, ale na broka to skúšať nejdem. On má 4 rany. To vôbec. Ani ten brok ma nechce trafiť. Si to... OK, trafil ma. Toto bol. Griff to bol. Čo to bol? Griff, prosím, zabij ho. Ako sa stalo? Takto.
mohol som to dať, no nevadí. Ale to bolo ťažké, ako zalili, ale on bol na 10, takže tak. No, teraz tu máme ďalšiu hru a bojím sa celkom toho Crowa, ale toho Edgara a neviem, kto to bol ešte. Ďalšia Lily. Kao mňa to tak nebaví s týmito Lily. Stále do nekonečna preberať jednu vec. Že Lily, vy nepatríte do môjho zoznamu, takže choďte preč. Vás proste musím zabiť. Ona je v niektorom tomto kríku, takže ja sa jej bojím. Som čakal. Jo, ale ja som dal damage, ona dala ultinu a naopak asi. Ja som dal ultinu a damage, a ona dala damage a ultinu potom. Počkaj, teraz som bol 6. alebo 7. Bol som 7 asi, ale ona bola... No potom to pozriem. Ona bola asi ešte po mne, neviem. Alebo predo mňou, neviem. Veď uvidíme. No, takže ideme ešte jednu. Koľko mám času? Na chvíľu som to musel pauzhnúť, ale hneď zase pauznem, dohrám a pauznem to a možno to bude aj posledná hra. No neskúšaj toto na mňa ani. Sandy, nechcem ťa schytať. Čo to sú tí kitovia? Čože? To jaký mal damage? OK, stop it na chvíľku. Stop. No som tu a dosť ma štve, jak mohol mať. Dosť ma štve, to že som prehral. Až sa čudujem, že jak mohol mať ten kit taký damage. Proste, ja som za ním prišiel, že proste idem ho zabiť. A on proste damage a som mŕtvý. Ako to dokázal? Sorry, že nemám náhľadovku, ako pri natáčaní videa, že nemám, ako to začína, že nejakú náhľadovku, že pužná Lily, alebo tak, ale proste nemám to. Neviem, ako sa to robí, takže tak. Dobre. No, táto ma asi zabije, neviem. No, musím rýchlo niekoho zabiť a vyhrať aspoň niektoré miesto. No, počkaj, toto... Dobre, idem sem. Prečo nie? Prečo áno? No, ja neviem, ale dobre. No, že idem sem, prečo nie? Prečo áno? No a musím rýchlo končiť. Musíme sa ísť najesť a ja ju chcem schytať. Shitting me! Ja som ju dal. You better shitting. Ne! Kurník, koko. Ja nemám rád Colta. Colt nemá rád mňa. Napodobne. Dobre, som v pluse a toto je koniec videjka, tak zatiaľ čus.